Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Merstacku. V tejto lekcii si ukážeme, ako pracovať s externými dátami v tvare pola objektov. Otvoríme si VS Code. Mám už spustený server a je transpilátor. Pomážem všetko, čo budeme v tejto lekcii meniť. Z týchto troch objektov urobíme pole. Bude to pole objektov postava. Mohli by sme tam popísať o postava 1, čiarka, o postava 2, o postava 3. Ja tam vložím tie objektové literály. Teraz nasleduje druhý prvok pola. A nakoniec tretí prvok. No a teraz musíme dostať to pole do komponenta postavy. A ako ho dostaneme do komponenta postavy? Cez atribút jeho rodiča. Rodičom komponenta postavy je plochozem. Tak tu pridáme atribút pole objektov postava sa rovná a jeho hodnota bude toto pole. Pole objektov postava. Keď ho už máme v tom rodičovskom komponente, tak ako ho dostaneme do potomka, tak že použijeme this props. A my musíme to pole týchto objektov premeniť na pole komponentov postava. Tak ako sme to videli v minulej lekcii, keď sme to pole vytvárali ručne. Teraz ho vytvoríme programovo pomocou metódy pola map. No a ukážeme si, čo tá metóda map vlastne robí. Prejdeme na localhost 3000. Zaujímavé, že to zatiaľ stále funguje. Ako je to možné? Je to možné kvôli tomu, že som ešte tieto zmeny neuložil. Zobrazíme si konzolu a ukážeme si tu map. Dajme tomu, že máme pole, ktoré obsahuje čísla 1, 2, 3. Teraz si vytvoríme pole 2. Tak, že na to pole použijeme funkciu alebo metódu map. Metóda map obsahuje callback. Prvok pola si môžeme pomenovať číslo a pre každý prvok toho pola číslo vrátime dvojnásobok toho čísla. Čiže číslo krát 2. Pozrieme si na prvky pola 2 a vidíme, že obsahuje
2, 4, 6, čo sú dvojnásobky jednotlivých prvkov pola. No a týmto spôsobom použijeme aj túto metódu map v našom prípade. Tak ako získame prístup k tomuto polu pomocou his.props. A meno atribútu. Vieme, že je to pole. Na toto pole použijeme tú metódu map. A teraz ten callback. Prvkom tohto pola sú objekty. Takže môžeme si dať, že objekt postava. A čo s ním urobíme? S každým tým prvkom urobíme to, že vytvoríme z neho komponent postava. Takže komponent postava. A ten komponent postava potrebuje ten atribút kľúč. No a ten kľúč sa bude rovnať vlastnosti ID objektu postava a potrebujeme ten objekt postava dostať do tohto komponentu a dostaneme ho tak, že si vytvoríme atribút. Ten atribút nazveme objekt postava a hodnotou tohto atribútu bude tento objekt postava. Takže rovnaká úvaha sa opakuje. Ako dostaneme hodnotu tohto atribútu do komponenty postava, tak, že použijeme his.props. A kde využijeme vlastnosti tohto objektu? Využijeme ho v tomto spane. A tu použijeme hodnotu this props kniha a v samotnom prvku li využijeme hodnotu meno. Ja som nedal ešte meno toho objektu postava. Je to súčasne meno objektu a súčasne aj meno atribútu. Takže získame prístup k atribútu o postava a zaujíma nás vlastnosť meno. Uložíme, obnovíme. A vidíme, že všetko funguje tak, ako v minulej lekcii. Ale teraz sme sa viacej priblížili k tomu, keď budeme dostávať dáta zo servera, z databázy vo formáte pola objektov.